Witajcie, lubi ludzie, dzisiaj ja was witam na jednym oki Do It Yourself kurs. Jezus so nicht immer value etwas, a wiem, że to boli, to te niečky nie, ale zviem tí mani, nešto bolace, ale sa krajuvo, a potom to také odšenie. To co mám więcej na žalbu čiť, ja chcem vám to pokazať. Lajte sami. Smrtničku na konci ješka odrezať s nožom alebo s nožicami, alebo ich máš tu nohčem s nohčami odcíť. Ale najlepšie čini sa s nožikom odrezáš, alebo že si ten nož kýpneš. Niekdy si to pon doma, si na desku zašli odre nožík, nechám ten keluch a tak činil a musím ten zelený keluch prečmiť, dokiaľ to niektorí ľudia neznesú, když to sú budú žalbu štíniť si. To říká odre nož, na desce ten keluch odrezáš, to zelené preč a položíš to na jednu ranú desku alebo na jednu přírodnú papaku, keď si musíš za to prejsť. Čo na tvojej papace na váhu položíš, otvážíš kačešky to jo, a potom si to popravím tak daleko to, že môžete si to napísať, koľko gramov sú to boli, dokiaľ to vážne požišo. Jo, to vidíš, že to všetko ostane. Nek tekčenia, jenež tekčenia, to je čisté šklinčky, jašice zamú od medu, alebo od nejakého starého jogurta. A tam vnúc co čenia a pončím, že to je vážna vecka. Na 50 gramov smrtničky všinže 250 ml olija. Ja berem tu olivovú olej, tu pa doby zimné prasvané boč, to je vážne. Jezo, chcete tu olivečko še mám, ja dleka jen link nuc písať, že ja tu kupujú. To je bio olej. Hneď tú olivu našej smrtničského, alebo tá smrtnička olivu pôjde zašrubať. Porane mocne šečaš a to dojča to džívač, co to porane zašrubané. A to kúže deň junu do čo postaviť, kus do slnca, sa musí to nie je žiadne problémy v densejším času, dokiaľ nekešne ličo, jo. Tule vidíte smrtničku, ktorú nosia všetci týdženami, šísali nasadžiu a to sú niče prejmo pol kila, alebo tak to bolo, a to pa niekto dáva malo vodu. Dokiaľ volí je jedné za to tu, ktoré mu beremo, za tie pomoclivé mačízne, ktoré švetej smrtnic slnska sú do toho volia všesadža. Dalej daja, tu vám volí beremo, volí to najlepšie hore bere. A tak to upadá, no, když je to 3 týždne staré. V přírodnom filmu budem vám pokazať, ja vám pokazať budem, kad tom přírodné kroky, dokiaľ to niekde traje 6 týždne, čo dohromady. Ďakujem za hľadano a reálne deň vám.